Čaute chlapi, že vás zdravím 20. februára, čo je konečne druhý krát, čo oslavujem aj ja. A je to medzinárodný deň vlastne dýmania. Sice som si odprisahal, že nebudem dýmať zrovna tabaky, ktoré mám zatvorené v plechovkách a že dodýmam všetky tie vzorky, ktoré sa mi tu nahromadili, čo sa mi pomaličky darí, ale bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, proste povedal som si, dneska na tento sviatok si zapáli môjho obľúbeného Sherlocka Holmesa tejto dýmečke od Radka Skoždopol. Vlastne všetko takisto ako minulý rok k tomuto sviatku som vám chcel len zapriať, nech sa vám darí nájsť tie dobré tabaky, ktoré vám chutia. Nech sa vám darí vyberať len tie krásne dýmky a tí hlavne, ktorí vyrábate, tak nech sa vám daria krásne kresby a ešte krajšie tvary. Prakticky všetko k tomuto dňu, tam nie je čo viacej povedať, treba len oslavovať, dneska dýmať, čo to pôjde, nech sa to oslaví poriadne, ak to nestihne dneska, tak si to asi vynahradí určite iným dňom. Ale určite mi nedá sa pristaviť samú videjku, že naozaj zhrniem len krátko, pretože mne sa tak zdá, že ľudia absolútne nečítajú, keď počúvajú, tak sa nesnažia chápať. A tak som si povedal, že to posledný krát, už keď som to napísal asi všade, tak to poviem aj vo videu a to bude posledný krát, čo k tomu všetkému poviem. Video nemalo byť o nikom presne. Použil som jeden príklad, ktorý bol na nejakú minútku čosi. Som opísal, že ak stretnete takéhoto človeka, ako sa stalo mne, pretože som sa vtedy tiež dosklamal, tak ak stretnete takého človeka, tak sa nebojte voči nemu vystúpiť, povedať mu to a proste ďalej to s ním neriešiť. Ak príde náprava, ako sa stalo v mojej rodine, 4 roky som niekoho musel ignorovať, nakoniec sme sa stretli, časom sme si to vysvetlili, nie je problém. Ak však ale tá možnosť tam nie je, tak sa jednoducho nebojte, vystúpne proti nemu, nezačnite len tak ignorovať bez toho, aby on vedel, o čo ide, bez toho, aby vy ste dali nejaký svoj postoj. To je všetko. Mňa najviac na tom pobavilo, že video má 19 minút a všetci, alebo nie všetci prakticky, Michal Zajaček sa krásne vyjadril k tomu, čo ho zaujímalo. Peťo Novák sa vyjadril k celému videu od začiatku, od dýmiek, cez tabaky, až ku poslednej veci s tabakom, ku všetkému. Ale presne to, čo som v tom videu povedal, bolo, že o toto sa, no že som presne vedel, že ľudia, ktorí napríklad zase budú chcieť vedieť, že kto a ako a prečo si dal tento príklad, sa budú o to zaujímať. A tak som presne v tom videu povedal, že sa o to nezaujímajte, bol to proste príklad a myslím, že bulváru máte inde veľa. No samozrejme ľudia, to ako keď som povedal, zaujímajte sa, píšte mi, proste, nie, nebudem, proste som tomu aj nepochopil. A myslím, že keď ma dám tomu videu aj úplne iný názov a napíšem niečo ako dogmy, ktoré sa, neviem, dogmy, ktoré kolujú o dýmkaroch, tak proste by to bolo úplne v pohode. Ale neriešim to, stojím si za tým, čo som povedal, proste. Ja to len zopakujem, že dýmka je nástroj na dýmanie. Tabak je hlavná zložka v nej. Nepoužívate ho rýchlo, aký na to, aby ste vedeli lepšie, suchšie dýmať. Proste sa to naučte časom. Ďalšia vec, ak stretnete človeka, je jedno, či je v YouTube komunite, či je na nejakej pražskej buňke, či je v brnenskej buňke, či je v Ružomberku, v Žiline, je to úplne jedno. Ale proste nebojte sa vystúpiť, pretože naozaj ľudia majú problém s tým vystúpiť proti niekomu, povedať
proste to, čo si myslia. Majú s tým problém. Ja s tým problém nemám a proste tak väčšinou končím, že sú ľudia nasratí, ale ja som rád, keď mne ľudia povedia názor. Prakticky som ten názor o niekoľkých počul aj zlý. Myslím, že sme si to vydebatovali, vypísali, skončilo to tak, že neutrál, OK. Tak proste s tým nie je problém, ja to berem, on to zobral, rozlúčili sme sa, nie sme kamaráti, dovidenia. Ja s tým nemám problém. Preto vyjadrím aj svoj názor, to, že som to vyjadril verejne, ja na tom nevidím nič zlé. Keď sa píše o politikoch, tiež sa to musí dať verejne tiež na, a proste je to úplne normálne. Samozrejme, ak som tým videom niekoho urazil, tak sa mu ospravedlňujem. Neviem, napríklad, z koho by som mohol uviesť, ale tých donlajkov tam je trošku viacej, takže ak som niekoho tým urazil, že som si dovolil podať svoj názor na dýmkarskú komunitu ako takú, nie YouTube-ovú komunitu, ale celú dýmkarskú komunitu, čiže je to online alebo normálne v krčme ako takú, že z toho sa začína robiť niečo, že sme vyššie a že ako ostatní a že dýmky sa musíme k ním modliť a musia to byť len tie najkrajšie umelecké diela. A keď som sa proti tomuto postavil, niekoho som tým urazil, tak sa ospravedlňujem, aj keď nemusím, ale je to môj názor. Takže tým by som to ukončil. Naozaj od ďalších videí, alebo či už budú chodiť komentáre a podobne, sa prakticky vyjadrovať nebudem na túto tému. Všetko máte vo videu predtým. Proste ak tam nie je ničo viacej povedať. Ak toto nebude chcieť chápať, bude sa zameriavať na jednu minútu, tak nech sa zameriava. Ten, kto to po ním pojme to video úplne celé a pochopí, že to je o milión proste záležitostiach, o komunikácii, o dýmkach, o tabaku, tak proste to pochopí a nebude to riešiť. Dobre, to je všetko. Uvidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude, sa mi zdá, že pre nováčikov zaujímavé. A ja, šťastný sviatok a užívajte sa.